keď tu boli takéto podobné prepuštenia oveľa masovejšie za Richarda Rybníčka, keď tam muselo odísť približne 1200 ľudí, vtedy boli všetci ticho. Teraz má odísť 60 ľudí a je tu búrka. Selektívny prístup a musím povedať kriticky, že progresívci v tomto akože hrajú príjm, pretože skutočne dokážu mimoriadne efektívne mobilizovať svoju voličskú základňu, mimoriadne efektívne chrániť svojich ľudí. A v tom sú možno niekomu sympatickí, pretože oni skutočne telom a dušou a všetkým možným proste chránia aj nechránené. Proste ja som presvedčený, že pokiaľ by bol natočené video, ako nejaký progresívny volič alebo progresívny politik pácha nejakú závažnú trestnú činnosť, tak aj to by dokázali obhajovať. Ale svedčí im to k úcti. To nebola, že očista televízie, to boli masové čistky a na druhej strane prepustených 60 zamestnancov, ale samozrejme mediálne to podchytili veľmi kvalitne, tá progresívna strana. Čiže tam to im slúži k úcti. Aby som ale sa k tomu dostal ja ako člen rady, alebo aj člen... Z právneho hľadiska je to v poriadku? My nemáme absolútne žiadnu kompetenciu zasahovať do personálnych otázok manažmentu Slovenskej televízie, ale je to na pracovnoprávnej úrovni, do ktorej rada STVR nemá právo zasahovať.